Dobré ránko, zdraň všetkých. Tu je Vlado Portos, máme tu ďalšie fantastické pokračovanie 7 Days to Die. A troška som makal celú noc na mojom domčeku, pretože sa mi sem niekto vlámal, respektíve sa o to pokúšal. Tunak vyrazil okno a jednu kocku. Našiel som tu ale jeho ruksak so zbraňami, takže mám taký pocit, že jeho susedia si odpráskli. Za čo som veľmi vďačný. Poďme sa pozrieť dole. Čo mi zmizlo jedine, boli dvere, ktoré boli tu. Tie som už dal teraz lepšie. Zmizla mi posteľ a stolička. Ktorý blázon ukradol, sa vláme a ukradne posteľ a stoličku. Našťastie som mal hore spacák, takže som v pohode. Upgradeol som si tieto dvere, čo som tu mal. Tie sa upgradeujú tým, že si dáte z Iron Ingotu Forge Iron. A vlastne môžeme si upgradenúť tie vrchné. Tak, ukážeme si to priamo. Tak, Forge Iron. A začneme mlátiť upgrade na tieto. To je prvý. A druhý. No, zožalo nám to v podstate z jeden celý Iron Ingot. Tu sú takom pekné dvere. Dúfam, že aj silné. Mám zamknuté? Moment. Locked. Dobre. Pozrieme sa za chvíľku aj von. Ja tu ešte ale vyrábam Iron Ingoty. Tak. A upozornenie. Velice, velice dôležitá vec. Keď dávate nový Forge alebo ohnisko, musíte postupovať zľava doprava. Ne, respektíve takto. Musíte postupovať, dať najprv palivo, potom mold a nakoniec metal. Ináč to bugne na celom serveri všetky forge a bude chvíľku trvať, kým sa to odlokuje. Čiže na to si dávate pozor, je to bug v tomto release, dosť nepríjemný, takisto aj pre ohnisko, treba dať najprv palivo, potom hrniec alebo nádobku a potom až jedlo. Nie opačne, že najprv nádobku a potom palivo. Treba sa to dávať pozor, pokiaľ nevidie páč, dúfam, že tam to fixnú. A čo som ja zatiaľ robil teda v noci, že som tak bol taký uťahaný, opevnil som si poradne tie okná, aby už neboli taký weak point. Tu sa mi nejak bugol spacák, tak je z toho také letisko. A postavil som ďalšiu časť. Ešte to nie je dostávané, tuto mi chýba drevo. Ale čo chcem v tomto dieli skúsiť je farmiť, pretože som počul, že kukurica doslova vymizla zo serveru. A nie je z čoho narobiť semiačka. Budem potrebovať ešte troška zeminy. Takže musím si spraviť lopatu. Lopatu som mal niekde. Tools and traps. Shovel, to je ono. Cvak, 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 cvak. Počujem lietadlo. Kde? Tam je. Aj z neho niečo vypadlo. Tam je ďalšie. A ďalšie. Tu som, zachránte ma. Wow. O. Rýchlo dole. Ne, tade. Tak. Môže sa nám niečo ujde. Wow. To sme sa dobre postavili. Idem k tomuto. Pením, že tu je pravdepodobne teraz súťaž o to, že kto nabere najviac týchto bedničiek. To som ešte nevidel, že by to... Asi fakt som sa dobre postavil, tu sa križujú lietadlá. A akurát vyhadzujú veci. Väčšinou ich hádzujú ale do radiačnej zóny, za čo som im teda moc ďačný není. Dúfam, že tam budú... Bude železo, toto potrebujem najviac. Čo som zabudol si dať raňajky.
Čo je zombie ho deje? Poď bednička, poď. Poď k taťkovi. Pekne. Ja, super. Hlavne tam jedlo. Sú tu ešte nejaké veci? Tu som videl niekde bedňu, kde je? Či sa mi to zdalo? Asi sa mi to zdalo. Nevadí. Dostali sme ale... Tieto rebar frame, tie sú veľmi dôležité, z toho je strašne veľa železa. Tak. Vidíte, hajzlici to hádžu hentam do radiačnej zóny. Problém je sa k tomu dostať. To je vždy taký totálny bait, aby si tam proste nabehli a potom umrete. Niekedy sa k tomu dá dostať, takže sa nadopujete liekmi, že vás to bude healovať a stihnete to dobehnúť, zoberiete veci rýchlo do inventára a zomriete. Takže aj také finty sú. Nespavnulo sa nám tu niečo. Á, voda, super, to som potreboval. To už mi dochádza. Nejaká polievka. Flashlight mi je na nič. Mám na hlave klobúk s lampou, tak. Á, painkillers, fantázia. A čo sa udialo ešte od posledného, vyrástla tu takáto stavba s napísom Vlado. Mám tu z druhej strany, moment. Keď som sa prvýkrát prihlásil, bolo tu len tu takto, že Vlado napísané. Myslím, že to stával tu nejak spoluhráč odtiaľto. A tam sú ďalšie dve bedne v tom radiačnej zóne. Čo sa nehambia tí piloti. A asi skočím sem, lebo potrebujem zeminu na farmenie. Toto tiež toho kolegu spoluhráča odtiaľ. Takže na mňa... Nespadne. Ale to je všetko železo, to mi nepomôže. Potrebujem zeminu na pestovanie. Op, tak, hore. Odbehnem si asi sem ďalej. To sú strašne tie... Tak blízko a preto tak ďaleko. Zoberme odtiaľ tú zeminu. Áno, viem, dajú sa podkopať stromy, už ste mi to písali do komentárov. Vtedy sa akože rýchlejšie ťažia. Takže potom sú tu strašné diely. Ja keď takto ťažím tie stromy, že podkopem ich, tak vždycky za sebou tú dieru zaplním. Lenže tentokrát potrebujem tú zeminu. Tak. Dobre. Škaredú dieru som tu nehal. Keď zistím, jak vyrábať zeminu nejak efektívne, tak tu zaplácnem. Poďme späť domov. Až vyrastli tu veľmi zaujímavé stavby, poďme si to ešte pozrieť, keď už som tu. Tu je takáto veľká stavba s výhľadkovou vežou. Kopec ostňami. Tieto ostňa ma zachránili, lebo spawnula sa tu horda. Som tu v podstate... To sú dvere dole, som sa ani nečímol. V podstate som mi všetkých naviedol na tie ostne. To ma zachránilo. Takmer som exol. Potom je tu takáto stavba, tiež má pekné stromčeky naokolo. Dokonca... To je taký dizajnerský dom, by som povedal. Veľmi pekne urobené. Tu má... Asi 100 dolu, alebo čo to je. Alebo možno niekoho druhého domček. A potom ešte je domček tu nejak ďalej.
dám si veci radšej sem, keby sa rozhodol ma niekto odprásknúť. Tak. Tu sú ďalšie domčeky, to tu vyrástlo tu ako húby po daždi. Tu je tiež veľmi pekný domček, s týmito piliermi dole, to je veľmi dobre urobené. Podobný štýl ako mám ja, zo spodku vyrasta do vyššieho. Dobrý dizajn. A mám pocit, že ešte tu bol vzadu jeden domek, ale už sa mi zdá, že je opustený. Tento. Hej, tento je už opustený. Tu bol tuším aj kisto niekde vnútri. Ale už obyvateľ ho opustil. Poďme teda späť. A skúsme zasadiť nejaké semiačka. Hlavne tú kukuricu. Mimochodom, čo som zriadil ten box na antibiotika. Niekto ho ukradlo aj s antibiotikami. Takže asi tak. Bude to zrejme ten istý človek, čo sa mi tam snažil vlúpať. No ale čo sa dá robiť? Joj, krásny domček mám. Tak, zavreme. Poďme hore. Tak, vnútra. Zavrať. Tu mám ešte 3 iron ingoty, fajn. No, čo potrebujem spraviť je... Gardening hoe. S tým sa, v podstate to tuším funguje ako v Minecrafte, s tým sa dá obrábať pôda na to, aby sme tam mohli zasadiť semiačka. Najprv si dorobíme ešte túto vrchnú časť, tu máme tých 8. No tak málo zemný som zobral. Sakra, tu mám teraz taký divný zásek. To sa mi nepáči. Hneď som späť. Idem si tu vykopať za domom dieru. Stejne tu budem robiť priekop, ale budem ho robiť až sem. Môžem kopať do tohto? Môžem. Som ani nevedel. Jakú dostanem z toho? Zem. Ožiarená zem. Neviem, či to zrovna najbezpečnejšia vec, čo budem... Čo sa dá nosiť so sebou. Urobím to nejako takto, tu budem, tu vykopem priekopu, potom ešte ohradím betónom. Aj, že zombici ma naháňajú a to kolega stáva vedľa. Naznačím si sem len, ako pôjde prekopa, nebudem ju ešte teraz kopať, to si nechám na mimo video, veď len to nebude, to by nebolo nič zábavné na pozeranie, nič by ste sa z toho nenaučili. Ale len si to naznačím. Tak. Dobre, to by sme mali mať dostatok zeminy, poďme si dorobiť ten plac na druhom poschodí. Hop, tak. Neviem, ako to je ešte presne, či potrebujú tieto rastlinky
svetlo, priame svetlo na rast. Myslím, že to raz nebolo treba, ale neviem, či to zmenili na nejakých posledných pečoch. Musím sa na to pozrieť neskôr, pretože v pláne urobiť ešte jedno poschodie, respektíve v takomto šikmom štýle strechu, dať sem komplet zeminu, ešte jednu vrstvu a urobiť si tú sad stromov úplne hore, aby sme mali vždycky drevo po ruke, nemuseli ísť von. V podstate robíme takú sebestačnú jednotku, celú ubytovaciu. No, kde mám to? Gardening hole. Na to by sme to mali tuším použiť. Ne. Pravým tlačítkom. Aha, dobre. To mám zmeniť takto farbu. Predpokladám, že to je... Dobre. A keď si potom prejdem, není to jak v Minecraftu, že to zničím? Ne, zase, že nie. Alebo áno? Tak, okopal som to celé, skúsim sa potom prejsť. Čo to spraví? Á, zničí sa to, takže... Treba to... asi okopávať nejak takto. A skúsme tam zasadiť semiačka, ktoré som nechal dole, do prčíc. Tu som ich nechal, semiačka... Korn. To ešte v prvý deň, keď som sa prihlásil na tento server, tak som sa prehnal kukuričným polom, lebo som vedel, že potom už asi nebudú. Tak, okopal som túto radu. Teraz tam tuším stačí len takto dať kukuricu. Ten sa to nemestí? Či treba okopať? Treba okopať. Nič? Teraz sa tam odspalo sa. Jak mu to trvalo. Ten z tejto strany teda. Keď to není okopané, tak to vyskočí odtiaľ. Zaujímavé. Dobre vedieť. Naučíme sa to spolu. Nerobil som predtým nejaký veľký výskum do toho. No, zalestám. Poď, chceme nasadiť tú kukuricu sem. Tak, jedna... Čo mi toto vyskočilo? To som určite okopané. Tak. Neviem, čo to vyskakuje odtiaľ. Asi nemôžem, asi som buď som do toho narazil, alebo čo? Divné. Možno potrebujú viacej miesta medzi sebou. Asi áno, potrebujú takto do kríža. Alebo ne, ja už som to magor. Tu je to OK. Ne, není. Tiež tu ťa to vypadol. To je záhada. Treba to vôbec okopávať? Tu som okopal a skúsim to neokopané hodiť sem. Uvidíme, čo to spraví. Necháme to takto. A spravme si nejaké tie...
Nemám látku, chcel som si spraviť fakle, lebo nič nevidím v podstate. A, moment, môžem sa spraviť takto. Spravíme si z tohto plan fiber. A z toho tiež ide spraviť fakla. 1, 2. Myslím, že treba okopávať iba keď tam chcem dať potato seeds. Vyskúšame to. Dorobíme sa na fakla, aby sme videli, že čo sa deje. A veľmi dôležitá vec, musíme dať do skrinky tam túto ožiarenú zeminu a niekde som tu mal toto venison stew, aby som nevydával tento smrad. Vyskúšame, či sa nedá zasadiť na túto ožiarenú zem niečo. Bude to tak Simpsonovcov, Tomako, keď niekto videl. Všetky tieto vypadli odtiaľ. Tunák. Tunák tiež vypadli niektoré a niektoré sa držia. Nerozumiem tomu. Skúsime túto ožiarenú časť, dáme sem. Urobme si fakle, lebo fakt nič nevidím. Skúsime zasadiť aj tieto k zemiaky. Jedna fakla. Tak, to je hneď lepšie. No, vyskočilo aj toto, odtiaľto. Ale tieto sa držia. Zaujímavé. Skúsme sem dať zemiaky. Tieto vypadli. A možno to musí byť takto v strede. Len dokopem túto časť. Tak. Snáď sa to okopalo. Ale tam. Zemiak. A drž. Nedrží. Nie je záhada. Musím to kopať v kuse? To snad ne. Moment. No, to je posledný zemiak, čo som mal. Skúsim tam dať ešte korn. Tak. Určite revete na obrazovku, že robím niekde jasne chybu. Ale ja na to dojdem sám. Snáď. Možno. Sem to nešlo. Nemyslím si, že to mám okopávať v kuse. Dobre, ale tieto sa držia, takže myslím, že to bude v pohode. Uvidíme, jak vyrastú tieto s touto radioaktivitou tunak. A ja sa zatiaľ pozriem sem dole. Odložím si do česty, čo nepotrebujem. Clay, snow, dirt, small stone, vajíčka, že sme si mohli dať na raňajky. A uvidíme, zatiaľ máme dosť. Čo je toto? Potato sprout. Tak čo mu dobré? To je výhonok s... Z miskelos tu. Výhonok zo zemiaku.
Zaujímavé, nevidím to tu nikde. Možno, že to bude v... Ne, beverages... Food and cooking. Cooking grill. To by sme si mohli spraviť, to sa hodí vždycky. Cooking pot máme, potato seeds... Je, z celého potato. Takže... Urobíme si ten grill, keď sme už u toho. Niekde som tu mal trubky. Á, tu sú. Jak sa robil ten grill? Tak... Takto. Teraz neviem, či to ide potom na ohnisko, alebo... To môžem plácnuť hocikde. Drevo. Aký plameň. Kde ten grill? Tu je. Á, cookingware. A skúsim si tam ugrilovať nejaké to meso. Máme tu 4x z jelenia. Robí to niečo? Robí... Grilluje nám to nejaké masko. Ňam. Poďme sa pozrieť, horečne nám neodpadli z toho zase nejaké semiačka. Rastie! Nechcem ísť na to, aby to sa to nerozpadlo. Niečo nám tu peca len rastie. Toto sú semiačka na stromy, ale... Ide zasadiť toto? Moment. Keď to dám... Ne, sem to nemôžem dať, dám to sem. Ne. No, šajn čo s tým. Možno budem musieť... porílovať trošku záhradu. A skúsim to dať sem. A, tam sa to odspalo. No, sem ďalej. A treba tiež porílovať. Idem takto krajom. Aha, dobre. Zdá sa, že takto to funguje. A keď to porílujem tu, mohli by sme to narvať aj sem. Dobre, jedno, druhé. Fajn, dúfam, že to tam ostane. Pozrieme sa na našu záhradku. Z vrchu. Žiadne semiačka sa neodlúpli, takže zdá sa, že to je OK. Moment, zabíja ma táto radiácia? Ne, nič to nerobí, fajn. Á, tu mám rastie ďalšie. Neumrieme hladom. Mali by sme mať hotové... Začnem byť aj hladný podľa ukazovateľa. Troška bacha s tým ohňom. 4x grillet venison. Niekto mi behá pred oknom. No, vyzerá to síce jak moja peňaženka. Ale čo nám iné ostáva? Wow, doplnil nám to pekne. Ale stiahnul nám to aj smet, takže radšej to dorazím. Jeden si nechám na ráno, bude taká troška... Už vychladnutá, bude to vychladnuté meso, ale to nevadí. A tu máme ešte 4, a tu máme 4 boiled, tu máme... boiled po slovensky... Uvarené v podstate. V horúcej vode a tu máme grillované ňam. Mal by som si zohnať chladiací box. Chladiací box je hneď vonku, presne hneď tam, ale k nemu sa nedostaneme ešte teraz, pretože je tma a zožerú ma zombíci. Dobre, tu je v poriadku. Jak
dali našej záhradke. Raší nám ešte niečo? Neviem, nejak dlho to bude trvať. Možno deň alebo dva. Dobehneme si pre ten mraziací box, hodil by sa nám. Uvidíme, či nás zombici nezožerú cestou. Ops, dvere treba zatvárať, tak. A tam je chlapík, takže myslím, že sme v pohode. Tu je mraziací box. Môžem ho zobrať? To je otázka. Au, au, au. Bože, aké šlehy to dáva. Haha, zobral som ho. Padáme od ťa to, späť. Zavrieme. Tak, zavri. Dobre, úspešne sme prežili výlet von. Dáme si sem jednu faklu, lebo máme tu nejak málo svetla. Dáme si to asi vyššie sem. Ne, sem, tak. Fajn, a chladiací box si dáme hore. Ne, radšej dole. Tu máme navarenie veci, takže bude to tu lepšie. Nie. Á, tu je cooler. Dám si ho takto pod schody. Á, vajíčko v ňom bolo. Á, nejde zamknúť. Nevadí, ale musím si do ňom meso, aby sa nám nepokazilo. Tak. To nás bude pekne čakať. Na ráno. Dobre, to by sme mali. Strašne ma zaujíma, že či sa tá, koľko trvá tá záhrada, kým vyraší. Zatiaľ sa to furt neurobilo. Takže môžeme ísť dať zasadiť stromčeky. Sice je tma jak v predlkoviciach, ale to nevadí. Zasadíme stromčeky, kde? Sem, z tejto strany. Stačí ich sem nabúchať, oni sa netreba starať. Oni potom pekne krásne vyrastú. Same od seba. To prčí, čo to bolo, sa skoro infarkt som dostal. Aha, som to dal na trávu. Tak. Tak. Fajn, mali by sme tu mať potom pekný lesík. Tak ako je toto. No mám tu vyrástla malá dedinka. Susedia sú celkom prívetiví. Musím poklepať na drevo, že 1, 2, 3, že ma nikto ešte neodpráskol z susedov. A začína sa tu rysovať taká celkom veľká hradba. No, bude tu pekná komunita, dúfam, v ktorej môžeme prežiť zombie apokalypsu. Potom, keď mi vyrastú tieto kukurice, zmením ich na semiačka. A urobím to tak, ako s antibiotikami. Dám si... Moment. Urobíme si toto. A, dole. Storage chest. Tak, moment, keď už to idem spraviť, tak by sme mohli zobrať aj nejaké semiačka. Dobre, to nám nakraftí celkom dosť tých semiačok.
Dobre, truhlu prasknem sem, klasika. Tak. Škoda, že sú tu není tie nápisy ako v Minecrafte, by som aspoň jasne napísal. A zamknem ju na kód 1, 2, 3, 4. To by malo, tuším, fungovať. Pozrieme sa dnu. Fajn. A tak. Dáme sem. Čo? Á, ďalší bug. Kopweb odtiaľ dáme preč. Dám to takto po 9 zatiaľ. Tu máme ešte ďalších. Počkáme, kým sa... Á, už je za chvíľu deň. Kým sa nám dorobia semiačka. Každý si môžete odtiaľ zobrať, samozrejme. Ale neberte si všetko, lebo zbytočne budete sadiť obrovské pole. Lepšie si zobrať tak pomenej a pekne si dopestovať a urobiť si z toho ďalšie semiačka, už potom svoje vlastné. Ešte jedno. Myslím, že dosť semiačok pre každého. A potom, keď dopestujete nejaké semiačka, tak kľudne sem dojdite a doplňte. 6, 7, 8, 9, tak. Tak. No, tu budú 8. Fajn, to by mohlo byť. Dúfam, že to dobre nastavené. Tam to, že 1, 2, 3, 4. Locked. Tak sa to tuším nebolo, minule sme to skúšali. Teraz by to malo byť zavreté na 1, 2, 3, 4. Dúfam. Moment, skúsime to odskúšať, kde je nejaký kolega. Je nás tu celkom dosť. Kuba Bikolaku. Kuba Bikolaku je tu, čo je hneď vedľa mňa. Moment. Môžeš na chvíľku. Ja nešiel mi chat, že prečo nikoho nevidím. Keď nejde nikomu chat, treba posunúť toto hore dole. Ďalší zo skvelých bugov na 7 Days to Die. Tu som. Nevníma, asi mu nejde chat. Žeby? Možno? Možno? Á, super. Skúsime, že či mu to pôjde otvoriť. A podľa pipnutia zdal sa, že áno. Takže to funguje. A takže on si už pestuje, takže fajn. OK, ďakujem za pomoc. Pozrieme sa, jak sú na tom. Rastie mi to tu, rastie, uhú. Jak som tu tie zemiaky?
Zobrať sa ešte nedajú. Zemiaky si bude trvať dlhšie, ale kukurica bude. Takže budem tam potom doplňať semiačka. Tu som si ešte nechal pre istotu. Čo si urobíme? Naplníme si vodu. Tá nám začína dochádzať. A urobíme si nejaký čaj, kávu. Prevaríme si hlavne vodu, aby sme potom neumreli. Najbližšie jazero som videl týmto smerom. Takto som videl ľudí dávať, musím to porovnávať s Minecraftom, nikde inde som to nevidel tak, 4 bloky vody, tuším, že tu som to videl. Tunak. To sú 1, 2, 3, 4, 6 blokov vody, neviem, či to robí ten Infinity, teda nekonečnú nádrž s vodou. Skúsme si to naplniť vodu, čo to spraví. Aha, dobre, čiže to neodoberá z toho, to je dobré. Fajn, nemusíme ísť až tam, doprčiť sen tam. Ale ruksak. Fajn. Kde je ten zombík? Počujem ho niekde vrieskať. Ty si tu zobral. Tu máš krompáčom do hlavy. Čo je? Nič, musím zobrať svoj starý, dobrý tomahawk. Máš niečo u seba? Short iron pipe. Bohme, kde ju mám zastrčenú. Lepšie na také veci nemysleť. Poďme si prevariť vodu. To som tu vyraboval pred chvíľou. Tam je ďalší zombík. Tam je ďalší. Ne, to je hráč, som myslel, že to je zombík. Tak, a vodu si prevaríme. Toto dáme preč. Potrebujeme cooking pot, že? Niekto mi ukradol cooking pot, keď rozbil okná. A našťastie mám ešte jeden. Myslím, že to treba... palivo. Palivo. Stačí... Mám otvorenú forge, ale nie... Ohnisko, myslím, že to bolo nejaké divné. Palivo. Cooking pot, voda a uvar mi to. Bude sa prevárať 3 minúty. A to by sedelo s skutočnosťou skoro. Počkáme, kým sa to prevarí. To nám vznikne čistá voda, pitná, bez toho, aby nám to bralo zo života. Pekne sa nám to tu začína. Pekne to začína rásť. Na čaj budeme potrebovať Goldenrod Flower, myslím. A kafe sa nám tiež hodí, Wildflower. Neviem, či sa z toho dá urobiť čaj, uvidíme. Fú, ten ohen tu je docela hustý, dúfam, že sa mi nechytí barák. Lietadlo! Tam je jedno? Koľko ich je? Ďalšie? A niečo by mohli aj vyhodiť. Nič? Smrad jedny. Ne, nič nevypadlo z nich. Ale sme na dobrom mieste. Mimochodom, aby ste vedeli na mape, kde som, odzoomujem si mapu úplne na maximum, som tu. Aj celá táto komunita, a tu si môžete nájsť semiačka.
Budete môcť blbnúť, tak vás odprásknú, takže pekne s kľudom, môžete sem dojsť. Nebudete nič ničiť, tak to v pohode aj prežijete. Toto sem tiež môžem hodiť. Bude tam musím ešte prihodiť jedno palivo. Tak, to je 4 minúty, 4:10, to je akurát, nám to vystačí, fantázia. Aha, tu sú recepty, tam som nevšimol. Golden rod tea, boiled egg. Môžeme si urobiť vajíčko. Mám rád strašne vajíčka. Taký som hladný. Keby nebola polnosť, tak sa idem nájsť rovno. Jak to prežijem do rána. Nič, počkáme na... Kým sa nám dorobí voda. Idem to omrknúť sem hore. Ešte to stále není dopestované, ale snaží sa to. Neviem, jak to je s tým priamým slnečným svetlom. Jednotlivé, aj keď boli zasadené v podstate skoro naraz, rastú troška iným tempom. Čo je celku zaujímavé. Toto ešte bude chvíľu trvať. Čo máme na mape tak poblíž, kde by sme sa mohli pozrieť? Daresville. To nebudem riskovať. Vodu si... Mám plný inventár. Troška urobiť poriadok. Iron pipe. Drevo. Ingoty. Tu dám tiež sem. Leder tiež nepotrebujem. Tieto frémy môžem tiež nahádzať sem. Tie sú zdrojom všetkého môjho železa momentálne. Cooking grill. A tu mám skoro prázdne. Môžeme dať sem. Lopatu si nechám. Gardening hoe môžem dať sem, nepotrebujem so sebou. Náboje 9 a 10 mm. To si dám asi hore, tam mám všetky zbrane. Papier tiež mi netreba. Wood frame môžem odložiť zatiaľ sem. Bandáže sa hodia. Planted corn seed. Čo toho mám 15? Neboli to tie, čo sa... Nespawnli? Moment, skúsme to sem dať. Kde mám... Jeee, mine domine, nechal som to dole. Poď sem, tak. Tak, ešte jedno poschodie, mal by som si spraviť nejaký výťah. Á, zmenil som túto radiačnú zem na normálnu. Zaujímavé. Á, sem to už nevodspem na tento kraj. Ne, tam sa to nevodspe. Zaujímavé. Mestí sa to sem? Á, mestí. Môže sa mi predsa len podariť dopestovať nejakú tú kukuricu. Tak. A vedľa? Nič? 20 to tam drží, necháme to tak. Necháme to tak. Pozrieme sa na to, ako sme s vodou. Je to nejak strašne pomaly, nie? Či zase sa to baglo? Jo. Stojí čas. Je to bugnuté, do prčíc. Á, ne, čas ide. Ale nevarí sa.
Jaj. Nejak sa to dalo odbagovať, ale nepamätám si presne ako. Tuším, že to stále, keď si mačkali Ečko, tak sa to rozbehlo, ale nebudem to skúšať. Dávajte si na to bacha. Vždycky treba dať palivo, potom buď mold, alebo tento cooking pot, potom až železo, alebo to, čo chcete variť. Nejde to, čo je strašná škoda. To je strašná škoda a dá sa urobiť teda kafe priamo v inventári? Tuším, že nie. A to sa muselo variť, to sa zaručené. Ale ukážeme si aspoň, že jak sa to robí. Dáme si sem cooking pot. Normálne by to bolo... Boil egg je takto. Vodu. Mali by sme z toho boil egg. Potom gold flower, máme gold rod tea, to dáva buff. Kafe sa robí klasika, coffee. A wild flower neviem, white flower, áno, dobre. Tam to nič. Musíme počkať, kým sa to odbaguje. A budeme pokračovať v ďalšom dieli. Začnem sa všetkým ospravedlňujem, ja väčšinou keď nahrávam, tak... tie friend requesty neakceptujem, ale teraz keď už som tu, aby som to nezabudol. Nebolo ich tu viacej? Aha, vždycky keď sa odhlasím a prihlasím, tak sa to vymaže tie friend requesty, zaujímavé. Musím sa to dávať bacha, a aby som to potom akceptol. Takže necháme si rásť záhradku. Není tu žiadna Mariša zatiaľ. A, ďalší invite došiel. Takže ja tu budem asi odakcetovávať invitey. A počkáme, kým sa odbugujú tieto forge a ohnisko dole. Takže tu bol Vlado Portos. Dúfam, že sa vám táto časť páčila. Uvidíme sa neskôr, majte sa!